No hovor, Kamil. Čo? No smiech. No, Saši sopka. Končíme. Čo? Ty si normálne sopka. Sopka, áno. Taký máš veľký penis, skúsni do si trčiť až hen. No piča, akož... Aha, vidíš to? Ja tu cítim, no piča, Ty Kamil. máš, Ivan, kefej penis. Ty si môžeš videl, chytal si ja, ty kokot. Kamil ukazoval veď penis. Verone. Vážne. Kedej. Polky povej, že? Ale piču, Kamil. Šenku vtedy. Pamätáš? A Tomáš. Pri šipkách, no. A Tomášovi, jak on tam honila vtedy. Pamätáš? No, to je... Áno. Áno. Kamil. Dobre. No dobre, Kamil. Toto bude na YouTube. Dobre? Čo? To dáme na inzerát video, do novín dáme video. Do novín dáme video. No. Áno. Áno. Ty som môj máš, tak je môj ticho. Chceš byť celebrita, Kamil? Ako Svetlana mi zavolá. Svetlana. Budeš celebrita, Kamilko. Čítam, ty to dám na ten. Kamil tam už mal video, na moje video. Tam mal. Áno. Kamil, no povedz ešte voľačo. Áno. Že? Krásne. Áno, mal. Ukazovali, jak sa pička líže, že? Áno. Ukáž, jak sa pička líže. A ja mám to s tým teba. No chod do piče, Kamil. Ty to otvoríš, tak ťa zabijem. Ty Kamilio, ty si král. A pozri aj, Čo tu chodia sa policajti? vyjebaný fizli. To počuli, zrazu prídu sem. Kamil, ty hovado jedno. Kamil, ty hovado, ty si honíš na stole. Cicinu na Idú stole k vám, Kamil, položíš. ináč. K vám išli. Som počul- Imigrantov už, onej. Kamil, to som... Čo máte doma? Kamil, ja som počul, že ty si vicemajster v honení. Komu? Tým imigrantom. Nežádnym imigrantov. Tak doma čo máte ubytovaných. Nikoho. My sme, A komu dávate? babka a ja. A to je štvrtý. Komu dávate štvrtému? Nemystie. Ale neklam, Kamil. Nechám. Ja som ho videl. Ale Áno. Ivan, Ja som ho videl, ma neošali. Kamil, Kamil, ešte ukáž, jak sa líše pička. Vyšiel z okna. Jeden. Kamil, ty si zabitý celý. Kamil, kto to bol? Čo? Kto Kde? to bol? Čo vyšiel? Už si lízal takú pičku? Kúkol, tak to volal? Kamil. Vtedy? Kto to bol? z okna, Vašeho, no. Kto to bol? babka. Ale babka to nebola, to bol chlap. Nemochla. Ty jebáš s chlapmi? Ty buzerant. Kamil, Nebola. prezrad, kto to bol? Ty si buzerant, Kamil. Ty si buzerant. Ty si buzerant. Kamil, prezrad, kto to bol, Kamil? Ty si buzerant. Nikto, my babku SKB. A do ešte? Dvaja. Ty si kár. Jaký dvaja? Brat? Nie? Kamil, daj si ten kýbel na hlavu, dávaj. Do ešte, Kamil? Daj si ten kýbel na hlavu. Pozor, zajtra sa vchádza na ostrov. Či sa vchádza na ostrov? Daj si ten kýbel na hlavu, Kamil, do piče, lebo ti to dám ja. Čo dám na hlavu? Dávaj, lebo ti ho tam jebnem. To je slávny. Kamil, budeš slávny, keď to dáš na hlavu. Budeš v novinách, fakt. Ja ťa odfotím, jak s to kýblom na hlave a budeš v novinách. Dávaj, Kamil. To dáš? Dávaj. Teta ide. Čo povieš, tete? Čo povieš, tete? Dobrý. Kde sa tu bereš, Kamil? Čo ja viem? Nevieš ani. A čo vieš, Kamil? No poďme, Kamil, volať, ideme? Poď. Poďme domov. Čau, Kamil. Čau. Čau, Kamilko.